What's up? Vítam ťa pri dnešnom videu a dneska si ukážeme, ako doladiť originálnu špáru okolo kufra na BMW 503, ktorá nie je úplne príťažlivá, a to za pomoci stroja od značky Nova nazývaným shrinker alebo stretcher, a teda funguje na bázi sťahovania a rozťahovania plechov. Po dôkladnom dopasovaní a skontrolovaní špáry starý plech vyrežeme a môžeme zavariť nosný oblúk našeho hliníkového čela. Následne zhodneme hliníkový plášť, aby sa dal vyrobený kus dôkladne zavariť a vybrúsiť z obidvoch strán. No a tu sa už pozeráš na skoro hotový produkt. Špára je rovnomerná okolo celého kufra, tak ako sme chceli, a ja ti ďakujem, že si pozeral.